A, dobre, pána. Dobre, nie prajem vám krásne. Vítajte. Ďakujem. Ako sa máte? Zle. Prečo? Dostal som veľkú zákazku. Áno. A potrebujem hneď stroj, ktorý je spoľahlivý, má dobrý servis, rýchla výmena lepidla, alebo musím robiť sortiment. Rozumiem. A rýchle predstavenie programov, čo tak je. Máte niečo? Môžeme vám v podstate poskytnúť riešenie podľa takéhoto spoja, ktorý je tu pred nami postavený. Je to model od spoločnosti Holzer s označením Auriga 1308XL. Okay. Tento stroj vám umožňuje veľmi rýchlu výmenu lepidla vďaka systému BlueJet, ktorý znamená, že používame lepidla vo forme patrónov. Tu vidíme zasunutú patrónu, tu je to lepidlo vlastne v takejto forme. Toto je lepidlo? Áno, toto je štandardné jednozložkové lepidlo, EVA lepidlo, ktoré je v rôznych farbách a v závislosti na tom, akú dosku olievate, akú hranu používate, môžete sa to spôsobiť. A granulát sa tam dá tiež použiť? Áno, pokiaľ máte väčšiu zákazku, môžete použiť takúto šachtu, ktorá sa nasadí do priestoru miesto patrony, nasypete do neho granulát a môžete vyrábať veľké blokové. Ten systém riadenia, ktorý ste spomenuli, alebo to nám dostali výsledky nastavenia stroja, máme dotykovú obrazovku, kde máte predvolené programy, ktoré sú uložené v pamäti. Podľa typu jednotlivých produktov si len zvolíte, čo chcete vyrábať, potvrdíte svoju zákazku a stroj sa vám automaticky prestaví do pracovnej polohy a môžete vyrábať bez toho, aby ste museli zasahovať do priestoru stroja. OK, a k tomu dobre rozumiem, že to je jak v telefóne. Áno. Tak v iPhone si stlačím, vyberiem si program, správne. Dám a ideme. Správne som porozumiel. A kedy sa dá dodať? Okamžite to môžete mať. Financovanie mi viete poskytnúť? Viete vám zabezpečiť. OK. Tak teda. Ďakujem.